Kresťanskom centre nepočujúcich v Bratislave pripravujú kurz slovenského posunkového jazyka. Uskutoční sa v období od februára do mája jedenkrát za týždeň. Je určený predovšetkým rodinám, ktorých členom je osoba so sluchovým postihnutím. Prihlásiť sa však môžu všetci, ktorí majú záujem stretávať sa a pracovať s nepočujúcimi a takto prelomiť komunikačnú bariéru medzi svetom počujúcich a svetom nepočujúcich. Bližšie informácie nájdete na stránke, ktorú vidíte na obrazovke. Bratia Verbisti pozývajú mladých mužov vo veku od 18 do 30 rokov na biblickú duchovnú obnovu. Jej témou bude sila bratstva a budovanie mocných vzťahov, ktoré stoja na pevnej skale Kristovho slova. Duchovná obnova sa bude konať od 31. januára do 2. februára v misijnom dome Arnolda Jansena v Bratislave. Svoju účasť môžete nahlásiť najneskôr do 26. januára. Prednášky a program zabezpečuje páter Igor Kráľ a bratia Verbisti z misijného domu. Viac informácií nájdete na verbisti.sk. Kongregácia sestier Matky Božieho milosrdenstva pozýva na duchovné cvičenia na Velehrade v Čechách. Uskutočnia sa v termíne od 14. do 16. februára. Téma znie: V každej duši konám dielo milosrdenstva. Viesť ich bude otec Milan Supek a sestra Klareta Fečová. Prihlasovanie a bližšie informácie získate na milosrdenstvo.sk. Biskupy, predstavitelia jednotlivých diecéz a inštitúcií, spoločenstiev a hnutí, zasvetené osoby a aktívni laici sa stretnú v piatok a sobotu 21. a 22. februára v Nimnici, aby spolu diskutovali o výzvach, ktoré čakajú katolícku cirkev na Slovensku počas roku 2020. Zároveň upriamia pozornosť nielen na náboženský, ale aj spoločenský kontext pripravovaných podujatí, ako aj k aktuálnym otázkam cirkvi na Slovensku. Za hlavnú tému tento rok organizátori zvolili pastoráciu mládeže. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach www.vyveska.sk a tkkbs.sk.